Ahojte, v dnešnom videu si urobíme korejskú skincare s novinkami z e-shopu StyleVanna. Budeme si robiť konkrétne večernú skincare a tá sa bude niesť v znamení perfektného čistenia a perfektnej hydratácie. Pokiaľ ma sledujete už dlhšie, tak viete, že moja pleť je zmiešaná až masná, má rozšírené pory, ktoré sa rýchlejšie upchávajú a taktiež moja pleť má sklon k akné. A práve dnes mám perfektný produkt na takýto typ pleti a je to označky Some By Me, konkrétne Bye Bye Blackhead 30 Day Miracle Green Detox Bubble Cleanser. Tento bublinkový čistič má nízke pH, obsahuje zelený čaj a ďalších 16 čajových ingrediencií a prírodné BHA. A jeho úlohou je dostať sa až do hĺbky pórov a poriadne ich vyčistiť. Tento čistič sa nanáša na suchú pleť rovnomerne po celej tvári a ako si všimnete, tak on hneď začne bublinkovať. Potom, ako začne bublinkovať, je potrebné nechať na pleti pôsobiť maximálne 5 minút a potom z pleti zmyť. Takže pokiaľ máte presne takýto typ pleti ako ja, tak tento produkt je takéto malé must have. Perfektne vyčistí tú pleť naozaj, je zbavená všetkej masnoty, nečistôt a pri pravidelnom používaní vie pekne odstrániť takéto čierne bodky a dokonca aj biele bodky. Tento čistič používam posledné 2 týždne, tak 3-krát do týždňa. Nechcem to veľmi preháňať, pretože v zime zvykne mať citlivejšiu pleť. A toto predsa obsahuje BHA kyseliny, takže chcem s tým byť trošku opatrnejšia, ale zatiaľ som nemala z toho podraždenú pleť a naozaj som s ním veľmi, veľmi spokojná. Druhým krokom v našej dnešnej večernej skincare rutine bude značka, ktorú som doteraz vôbec nepoznala a je to značka Svany Coco a konkrétne The Biotherapy First Essence 99%. Je to esencia. Pokiaľ neviete, čo je to esencia, tak je to taký medzikrok medzi tonikom a sérom, teda trošku hutnejšie ako tonikum a ľahšie ako sérum. Môžete ho používať medzi týmito dvoma krokmi, alebo ním môžete nahradiť buď tonikum, alebo sérum. Táto esencia má taktiež skvelé minimalistické zloženie a obsahuje iba 4 ingrediencie a na prvom mieste sa nachádza fermentovaná baktéria bifida, ktorá sa napríklad používa aj v najznámejšom sére na svete Estée Lauder Advanced Night Repair. Má veľmi ľahkú, mierne gelovitejšiu konzistenciu, ktorá sa do pleti veľmi rýchlo strebáva a zanecháva ju hydratovanú. Veľmi zaujímavá esencia, ja som ju taktiež testovala posledné 2 týždne a celkom sa mi páči, môžete ju používať kľudne pri rannej rutine, pri večernej rutine, pokiaľ nemáte čas napríklad použiť tonikum a sérum, tak môžete použiť tento krok a máte 2 v jednom. No, my v dnešnej rutine nebudeme preskakovať sérum, pretože ja zbožňujem séra a dostala som na vyskúšanie značku Purito Centella Unscented Serum. Je to asi jedno z ich najobľúbenejších sér a čo na ňom skvelé je primárne jeho zloženie a taktiež to, že je bez parfumácie. Myslím, že Purito všetci poznáte a viete, že majú perfektné, naozaj perfektné produkty. Konkrétne toto sérum obsahuje centelu asiatiku, niacinamid a množstvo iných perfektných zložiek, ktoré pomáhajú pleti. Je to veľmi ľahké sérum, ktoré sa veľmi rýchlo strebáva do pokožky a zanechávajú taktiež hydratovanú a môžete ho používať taktiež každý deň, ráno aj večer. Nesmieme zabúdať ani na očné okolie, pretože to zvykne byť dosť zanedbávané a práve v tejto oblasti sa tvoria prvé vrásky. A ja som dostala na vyskúšanie krásny set od značky Haymish a z tohto setu sa mi veľmi zapáčil Hydrogel Eye Patch Bulgarian Rose Water a sú to polmesiačiky na hydratáciu očného okolia. Ja tieto polmesiačiky zbožňujem, zvyknem si takéto produkty skladovať v chladničke, aby boli chladné a ako môžete vidieť, dnešný deň bol veľmi náročný, takže mám kruhy pod očami a práve keď sú tieto polmesiačiky studené, tak vedia zmierniť opuch. Tieto polmesiačiky sú hydrogelové, takže sú napité množstvom tekutiny, množstvom hydratácie a hydratujú očné okolie a taktiež zjednocujú tón pleti a jemne zbavujú opuchu. Zvyknem sa niekedy stretávať aj s rôznymi názormi, ako tieto polmesiačiky umiestniť, či to hrubšou časťou k nosu alebo hrubšou časťou smerom k uchu a to už záleží od toho, na akú oblasť sa chcete primárne zamerať. Keď sa chcete zamerať primárne na túto oblasť, tak si samozrejme ten polmesiačik dáte tou hrubšou časťou tu a pokiaľ sa chcete zamerať práve na túto oblasť, tak si ju položíte smerom k uchu, tú hrubšiu časť. Takže záleží to od toho, na akú oblasť sa chcete primárne zamerať. Takže aj jedno, aj druhé je správne. Tí, ktorí ma sledujú už dlhšie, tak viete, že ja milujem plátené masky
a jednoducho ich kupujem non-stop, používam ich pravidelne a naozaj si neviem svoju skincare predstaviť bez platenej masky. Samozrejme, platenú masku nepoužívam každý deň, pretože sú trošku finančne náročnejšie, ale našťastie Korejci vymysleli aj takéto veľké balenia, kde máte 30 masiek a tieto sú ekologickejšie, pretože nemáte každú masku balenú osobitne a taktiež je to aj ekonomickejšie, pretože tu vás jedna maska minie naozaj pod 1 euro. Ja tam konkrétne Jiu Tree Pick and Quick Mask a je to hydratačná maska, ktorá obsahuje 3 druhy kyseliny hyaluronovej a taktiež aj AHA kyseliny. Obal má praktické uzatváranie, tu to otvoríte a potom, keď si masku vyberiete, tak to opäť zatvoríte, aby nevyschli a máte tu aj pinzetu na vyberanie jednotlivých masiek. Maska má perfektnú tkaninu, ktorá sa prispôsobí pleti, nepadá a perfektne hydratuje a tým, že obsahuje aj AHA kyseliny, tak robí na pleti aj miernu exfoliáciu. Posledný dnešný produkt je samozrejme krém, pretože týmto uzatvárame celú skincare rutinu a mám tu značku Make Prem. A je to konkrétne Save Me Relief Moisture Cream 12. Obsahuje iba 12 ingrediencií a má pH 5,5, čiže to neutrálne pH, ktoré je najlepšie pre našu pleť. Čo sa týka zloženia, tak obsahuje množstvo rastlinných extraktov, ale je to dosť hutný, naozaj veľmi hutný krém, ktorý bude vyhovovať normálnej až suchej pleti. Pre masnú pleť nie je úplne najideálnejší, ho používam iba pri večernej rutine, tam mi to nevadí, keď je krém trošku hutnejší, ale pri ranej rutine by som ho za žiadnych okolností nepoužila, je veľmi, veľmi hutný, takže skôr by som odporúčala druhom pleti, ktoré sú také na tej suchšej strane. Budete ho naozaj milovať. Je extrémne hydratačný a naozaj ráno, keď sa zobudím, tak tá pleť je taká napitá, hydratovaná. Takže takto vyzerá moja súčasná večerná skincare rutina. Aj keď nie všetky produkty používam každý deň, najmä tie, ktoré obsahujú AHA a BHA kyseliny, pretože mám trošku citlivejšiu pleť, ale testovala som ich 2 týždne a myslím si, že je to dosť na to, aby som vám ich mohla odporúčať. Všetky sú skvelé, fungujú ako majú, perfektne hydratujú pleť a robia svoju prácu. Takže pokiaľ sa niektorý z nich páčil, kľudne mrknite dole do infoboxu, máte tam odkaz na každý jeden a na Style Vane môžete dokonca využiť aj môj zľavový kupón a ušetriť 10-15%, čo teraz pred Vianocami je myslím, že super. A kľudne mi dajte vedieť do komentáru, aký je váš najobľúbenejší korejský produkt a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!